Čaute, čaute. Po dlhej dobe tu máme opäť nejaké to rituálne video. Ospravedlňujem sa, ak je v pozadí počuť nejaký hluk, ale momentálne veľmi prší a fúka. Tak dúfam, že nebudem môcť zrušiť video. Jedná sa o rituál Galéria Henryho Bauchmana. A dúfam, že to vyslovujem správne. A toto video som našiel, alebo teda tento rituál som našiel vo forme creepypasty a preto aj môj popis bude v tomto duchu. Aj keď som sa snažil urobiť taký trošku iný, taký ako som robil predtým tie videá, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Poďme na to. Rituál začína na inom mieste ako doma. Väčšinou rituály začínali v mieste ako buďte doma o 3 ráno, zhasnite svetla a podobné veci. Tentokrát je to Paríž. Eiffelová väža, múzeum v Louvre. Ale my hľadáme špinavý jednoposchodový bar. Ak vojdete dnu v správny čas, bude tam barman, ktorý sa vás pýta. Čo si želáte v túto slávnostnú noc? Pokiaľ sa nechcete nezobudiť, odpoveste absint. Následne dostanete otázku. Ktorý absint? Podobne ako pri predchádzajúcej otázke musíte povedať presný typ. Našťastie tu máme na výber z dvoch typov. Prvý typ je absint veci, ktoré sám človek nemôže zniesť. A druhý typ sú dobré veci, najlepšie veci. Sú to také netradičné typy absintu. Ale ak si objednáte nejaký iný typ, napríklad whisky, alebo nejaký iný alkohol, našťastie nezomriete, ale budete mať nočné more 13 dní. A to asi nikto nechce však. Najhoršie na tom však je, že tieto nočné mory sa budú stupňovať a 13. dňom vás vaša nočná mora bude nasledovať nielen v spánku, ale aj v deň. Ak vás náhodou napadlo utiec z baru, asi vás nepoteším. Dvere za vami budú zamknuté. To, že vám taký mocný muž poskytol publikum, by malo stačiť. Okrem toho som sa dočítal, že umierajúci v smrteľných záchvatoch komplimentovali jeho drinky. Tak prečo ho neskúsiť, že? Ale ja vám verím, že to dokážete dotiahnuť ďalej. A v tomto bode vám barman povie. Buďte si istí, že s týmto budete narábať opatrne. Je to najlepší, aký mám. V tomto momente máte zase na výber. Ak si prajete opustiť bar, povedzte. Precenil som svoju silu a prajem vám pekný večer. V prípade, že barman prikyvne, môžete nezranený odísť. Avšak môžete stále pokračovať v hre. Je to len a len na vás. Ak sa rozhodnete pokračovať, dostanete pohár so 7-stranným okrajom. Pričom každá strana sa jemne otáča okolo pohára, až kým nevytvorí elegantnú a jednoduchú rukoveď. Dostanete tiež veľmi, veľmi špeciálnu absintovú lyžičku v tvare kľúča. Takého toho starodávneho kľúča. Otvory v jeho hornej časti slúžia ako odtokový bod pre alkohol, ktorý nalejete cez kocku cukru. A samozrejme, neoznačená fľaša už dávno zbavená etikety, na ktorej bokoch sa lepia útržky papiera, pokrytá hnilobou minulých 10 ročí. Lyžica bude úplne plochá, ale má dve odlišné strany. Na jednej strane má drážku, pozdĺž drieku kľúča, a na druhej nie. Otočte ju tak nadol, aby drážka smerovala nadol. Ak sa ju pokúsite otočiť naopak, váš absint bude chutiť odporne,
bude vás páliť nos a vaše oči sa stvrknú v jamkách s nevyslovnými hrôzami, ktoré nie sú z tohto sveta. Tak doporučujem opatrne. Ak je vaša lyžica v správnej polohe, začnite pripravovať absint tak, ako by ste to robili normálne. Takže na lyžičku nasypite cukor, zalejte alkoholom, aby získal svoju farbu a špeciálne vlastnosti. Ak máte hotovo, kopnite do seba absint na ex. Je dôležité to urobiť naraz, inak vám váš absint spáli vnútro žieravosťou kyseliny sírovej. Ak ste všetko robili správne, samozrejme prežijete, ale nie len to. Tlmené svetlá v bare úplne zhasnú a vás obklopí len temnota. Toto je ale dobré znamenie. Znamená to, že máte priepustku do galérie. Buďte však potichu, inak vás umlčí barman. A to na dobro. Po 2-3 minútach zasvieti jasne zelené svetlo na zadných dverách baru. Bar bude celý zaliatý týmto svetlom. Malé zelené sféry sa budú potulovať cez miestnosť a vy si všimnete, že barman tam už nie je. Toto považujte za bezpečný bod tohto rituálu. Pamätáte ešte na vašu lyžičku? Áno, správne, je to kľúč. A je to kľúč, ktorý pasuje k tým dverám, ktoré žiarili a stále žiaria na zelenom. V týchto dverách sa nachádza výťah s najkrajšou ženou sveta, obklopenou a pohodenou týmto zeleným svetlom. Toto svetlo vytvára za ňou ilúziu krídel. Táto žena sa vás pýta, či idete nahor. A vaša odpoveď by mala znieť áno. Koniec koncov. Preto ste sem prišli, nie? Ak podídete ešte bližšie, spýta sa vás. Ako by ste porovnali Bauchampou, neviem, ak sa to presne vyslovuje, surrealizmus s, povedzme, René Magritte? A vaša odpoveď musí byť: dnes večer som prišiel vidieť viac ako umenie. Ak by ste nasledujúce veci neurobili, zelené svetlo zhasne, dvere sa zabuchnú a výťah bude padať nekonečnou temnotou. Svetlo budete vidieť, až keď sa výťah približne k hlbinám pekla. Alebo sa stane opačná vec. Váš výťah začne stúpať. Zelené svetlo taktiež zhasne. A na jeho mieste bude chladná žiara mesiaca. Ale skôr ako to vôbec poznáte, výťah dosiahne vrchol. Nazvíme to šachta. Aby to nebolo príliš zložité. V prípade, že máte extra šťastný deň, žena vás poboská a vy budete navždy obdarení kreatívnou múzou. Musí to však robiť vlastnej vôle. Nemôžete ju prosiť, nemôžete ju boskať, nemôžete ju nútiť. Hlavne ju nenahnevajte. Ona je strážca tejto galérie. A keby ste ju nahnevali, určite by to nedopadlo dobre. Z výťahu neskôr vystúpite do salónu z prelomu storočia s veľkým plagátom Henryho Bauchampa na ľavej strane protiláhlej steny. Na pravej strane sú dvere. Ak si nájdete čas na prečítanie plagátu, zistíte, že Henry bol v 20. rokoch bojujúcim surrealistom. Vždy robil umenie, aby sa oslobodil od všetkých premyslení a podarilo sa mu to. Najprv to boli geometrické vzory, neskôr kompletné fraktály. Potom obrázky, ktoré na druhý deň v novinách. Potom budúci týždeň. Potom spred 50 rokov. Potom obrázky 100 rokov v budúcnosti. 200 v minulosti. A tak ďalej a tak ďalej. Dá sa povedať, že Henry bol vizionár. Čo sa týka budúcnosti, ale aj minulosti. Potom v poslednú noc svojho života uniesol v noci 3 mladé dievčatá z ich domova. Zavraždil ich a namaloval svoje najlepšie majstrovské diela v červenej a žltej farbe, krvou a žlčou pani.
okamžite po namaľovaní presne 13. maľby spáchal samovraždu. Tieto maľby sú za dverami. V tomto bode by ste už mali byť pripravení ich vidieť a vstúpiť. Maľby sú rozdelené na dve strany. Na jednej strane je 6 a na druhej tiež. Jedna strana ukazuje dobro a druhá zlo. Prvých 6 ľava ukazuje genéziu vesmíru, jedinú pravú podobu Boha, viditeľnú ľudskými očami, skutočný obraz Ježiša Krista, rozľahlé oblaky neba, každého pápeža od prvej až po finálnu tvár, ktoré nie sú ešte rozoznateľné, a portrét Ježišovho zjavu pri jeho druhom príchode. Ďalších 6 pravo ukazuje sprava doľava, kataklizmu vesmíru, jedinú skutočnú podobu Satana, ktorú možno vidieť ľudskými očami. Skutočný obraz Judáša, rozľahlé plamene pekla každého človeka, stelesneného démona od prvého až po zatiaľ nerozoznané tváre a portrét Antikrista v jeho druhom príchode. Áno, toto je len 12 obrazov. Ten 13. je otočenie na stenu kolíku smerom k stene, tak aby ho nebolo vidno. Priestor okolo je obohnaný lanami v veľmi širokom priemere a pod prevráteným obrázkom je nápis v troch jazykoch. Vrchný je v písmach serafov, spodok v runách najvyšších démonských rádov a v strede rímskými písmenami. Nápis nie. Nedotýkať sa. Tento obraz je vraj namaľovaný Henryho kožou, orgánmi aj dušou, keď zomieral. Nie je jasné, ako sa mu to podarilo. A pravdepodobne, nikto nevie, ako tento obraz vyzerá. Jedine, ako to zistiť, je obrátiť ho. Tak čo? Trúfnite si urobiť to?